Pri mikrofóne máme Martina Liptáka z týmu AS Tesla. Dnes teda prehra 1-4. Čo hovoríš na zápas? Tak super bol, určite futbalovejší. Mali veľmi pekné akcie. Na jeden dotyk vychádzalo im viac vecí ako nám. Vyhrali zaslúžené, boli lepší. Práve ty si dal ten gól. Jeden, čo hovoríš, bol to gól? Tak ja dúfam, že áno. Rozhodca ho uznal, v zápise bude napísaný, že bol gól. Či už bol, alebo nebol, je to nepodstatné. Prehrali sme 4-1, bohužiaľ, ale nevadí. Nejde o góly, kto dá gól, ide o to, aby sme si zahrali a teda. Bohužiaľ, sme nevyhrali. Dobre, ďakujem za rozhovor.